Ahoj, moje meno je Lenka a vítam ťa v mojom online videu jogy. Dnes si dáme spoločne pranajamu alebo tzv. Dýchacie cvičenie. Táto pranajama je úplne jednoduchá, zvládnu ju naozaj aj úplní začiatočníci. Nevyžaduje si nič iné, len to, aby si dýchala alebo dýchal. A táto pranajama sa volá upokojujúca pranajama. To už ti teda signalizuje, že nás má upokojiť, má nás spomaliť, zrelaxovať, upokojiť náš nervový systém. Zaujmi len nejaký príjemný, pohodlný, prekrížený set a pokiaľ sa ti stáva, že sa ti takto kolena dvíhajú hore a bolia ťa kríže, tak je dobre si vypodložiť nejakým vákušom alebo deku pánvu, aby sa chrbát pekne zrovnal, aby bol hrudný kôž otvorený a aby sa ti dobre dýchalo a sedelo, aby ťa nič nebolelo, neťahalo. Takže ulož sa do pohodlného sedu, môžeš jemne aj pohnúť pánvou zo strany na stranu, pokrúž ramenami zo párkrát dozadu, aby sa uvoľnili a príjemne ich ulož smerom dole. Nechaj potom pomaličky oči zatvoriť, uvoľni čelo, uvoľni viečka a uvoľni aj priestor za očami. Chvíľku len tak pozoruj, kde sa nachádzaš. Uvedom si kontakt podložky s tvojou pánvou. Navnímaj si hranice svojho tela. Uvedom si veľkosť svojho srdca a svoj dých. A vnímaj, ako ťa pomaličky tá pozornosť opäť sťahuje smerom k tebe. Chvíľku len tak môžeš vnímať striedanie nádychu, výdychu. Ešte nič nemusíš siliť. Len sa opäť napoj na svoje dýchanie. Niekedy si ani celý deň nevšimneme, že dýchame a pritom bez dýchu by sme nevydržali ani niekoľko minút. Ak cítiš v sebe nejaký vnútorný tlak či napätie, poď nádych nosom a dlhý výdych ústami von. Uvoľni to. Pokračujeme už iba dýchaním cez nosné dierky a pomaličky začni svoj dých prehlbovať a objavuj šírku a hĺbku svojho dýchania. Ďalší nádych skús vytiahnuť až hore pod kľúčne kosti. Výdych nosom a pomaličky uvoľňuješ ramena dole od uší, klesá hrudník, na konci môžeš nechať jemne klesnúť aj brúškom. Opäť nádych až k ramenám a s výdychom ramena klesajú jemne dole od uší, klesne hrudník, potom na konci jemne brúškom. A skús vnímať, koľko ti trvá tvoj nádych. Ak sú to tak 4 doby napríklad, tak výdych predĺžuj na 6 až 8 dôb. A postupne sa snaž ten výdych predĺžovať. Nech je približne 2-krát taký dlhý, ako bol tvoj nádych. Predĺženie výdychu nás upokojuje, aktivuje nám parasympatikus a naše telo, naša mysl sa môže konečne uvoľniť. Poď ešte niekoľkokrát, hlboký nádych až k ramenám. A pomaly dlhý výdych.
Nádych až k ramenám. Výdych, vždy najskôr klesnú ramena, hrudník, potom brúško. A poď ešte 3-krát. Teraz už iba prejdi do voľného dýchu a dovol si možno chvíľku len tak pozorovať, ako sa cítiš po dnešnej pranajáme. Spoj potom dlane pred svojim srdcom do gesta Namaskar. Poďakuj sa za ďalší deň, ktorý môžeš prežiť. Otvor oči. Ja ti ďakujem za tvoj čas, za tvoju pozornosť. Namaste.